Takto nejako by si si to predstavovali u seba? Určite áno, je veľmi príjemná atmosféra. Tatry ťa čím oslovili? Prostredím, lokalitou. Ideme hľadať apartmány alebo ideme hľadať domy pre teba? Apartmán, ale pokiaľ by prišla príležitosť aj apartmánového domu, som za takúto možnosť. Ktoré sú tie lokality obľúbené? Mňa zaujíma všetko okolo Tatier. Dáva zmysel aj nejaká cena? Ten strop náš je okolo 255 000. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.